Na štvrtok 30. septembra bolo naplánované rokovanie poslaneckého zboru mesta Bojnice. Úvod patril správe o činnosti mestskej rady a správe o plnení uznesení. Poslanci žiadali, aby niekoľko uznesení zostalo v sledovaní. Išlo napríklad o poslanecký zámer transformovať technické služby na obchodnú spoločnosť, ale aj zámer cyklotrasy popri Prievidskej ceste. Poslanec Barborka sa dotazoval na uznesenie v súvislosti s vybudovaním školskej telocvične. Dnes na mestskom zastupiteľstve som sa pýtal vedenia mesta, že v akom stave je vybudovanie školskej telocvične. Bolo mi odpovedané, že 16. septembra prišlo nám oznámenie o pridelení finančných prostriedkov na školskú telocvičňu. 21. septembra prišiel návrh zmluvy z Fondu pre rozvoj športu, kde táto zmluva má byť podpísaná do 14 dní, čo znamená, že na budúci týždeň by malo byť podpísané. V hre je ešte otázka, či nárast cien stavebných materiálov neovplyvní celkovú cenu. Verejné obstarávanie bolo urobené, víťazná firma bola nie ešte zazmluvnená, ale do konca roka, ako by bolo povedané, do 31.12. vlastne nehýbe s tou sumou, ktorou vyhrala tú súťaž. Jedine, keby nebola tá zmluva s výhercom, s firmou podpísaná, že bude podpísaná až budúci rok, tak by požadovali navýšenie finančných prostriedkov z dôvodu toho, že niektoré materiály išli vyššie. Ale do 31.12. garantuje tú sumu, ktorá bola vysúťažená. Včera sme sa stretli so zhotoviteľom telocvične v Bojniciach s tým, že sme mu vysvetlili naše požiadavky a dohodli sme sa, že aby nám písomne napísal svoje stanovisko. Dnes pán primátor teda hovoril o tomto stanovisku, no a stále sme v rokovaní s touto firmou, no a na budúci týždeň je posledný čas, keď budeme sa musieť rozhodnúť, či pôjdeme do toho, či nie. Sme pred podpisom zmluvy, ale to len na začiatku celého procesu, čiže vlastne bude kontrola verejného obstarávania s tým, že to môže niekoľko týždňov ešte trvať toto verejné obstarávanie, táto kontrola. A potom sa mesto rozhodne, či pôjde do týchto aktivít alebo nepôjde. V ďalšom bode predložil riaditeľ technických služieb Bojnice výsledky hospodárenia za prvý polrok 2021. Referoval o období, kedy ešte na čele organizácie nestál. V týchto neľahkých situáciách, kde je naša organizácia značne nielen personálne podimenzovaná, ale aj finančne, sa nám podarilo dosiahnuť z môjho pohľadu veľmi dobrý výsledok, kde účtovná strata sa pohybuje len na úrovni 6,7%, čo považujem za, hovorím v tejto neľahkej situácii, za veľmi dobrý výsledok. Nový riaditeľ sa však neplánuje s týmto výsledkom uspokojiť. Technické služby boli dlhé roky finančne podimenzované, takže potrebujeme v prvom rade obmedniť nevyhovujúci technický stav vozidiel, kde sa mi už podarilo s mestským zastupiteľstvom nájsť spoločnú reč a uvoľnili prvé finančné prostriedky na nákup novej techniky. V druhom kroku potrebujeme sa postaviť aj personálne na nohy, keďže pracujeme v takom, by som povedal, že obmedzení, kde mi chýba napríklad ekonomka, niektorí pracovníci na niektoré činnosti, ktoré musíme z koncesionárskej zmluvy vykonávať. Absolvoval som množstvo rokovaní s jednotlivými firmami v okolí, ktoré sa venujú podobnej problematike ako my, kde sa už začínajú prejavovať prvé výsledky a ja verím, že v druhý polrok roku 2021 bude ešte výrazne lepší ako prvý polrok. Vedúca ekonomického oddelenia Klaudia Bartková predložila poslancom na schválenie 6. úpravu rozpočtu mesta Bojnice. V 6. úprave rozpočtu mesta Bojnice sme navyšovali podielovú daň o 6,26%, zhruba o 160 000 eur v rozpočte a robili sme presuny z kapitálových príjmov a výdavkov do bežných na základe prijatej žiadosti a teda aj podpísanej zmluvy na rekonštrukciu strechy mešťanského domu, kde teda boli špecifikované, že sa jedná o bežné príjmy a bežné výdavky a nie kapitálové príjmy a kapitálové výdavky, takže museli sme túto vec dať na poriadok. A ďalej sme navyšovali poplatok za dažďovú vodu zo spevnených plôch mesta Bojnice o 12 000 eur. Potom sme upravovali na základe požiadavky KCB Bojnice
a navyšovali sme transfer na prevádzku o 11 525 eur. Vývoj podielových daní v prvom polroku tohto roka podľa mnohých samospráv nebol priaznivý. Druhý polrok sa zatiaľ javí lepšie. Prognozy niektoré hovorili až o navýšení 10%. Sme opatrní, dali sme len 6,26%. Poslanci schválili aj druhú úpravu rozpočtu kultúrneho a spoločenského strediska a konsolidovanú výročnú správu mesta za rok 2020. Ďalším bodom bol návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta o miestnom poplatku za rozvoj. Návrh na zavedenie takéhoto poplatku vyšiel od poslankyne Antónie Kováčovej-Píšovej. Prvotný hlavný cieľ bol taký, že možno tak eliminovať tú výstavbu nových projektov, hlavne väčšieho rozsahu v oblastiach, kde je územný plán nejednoznačný. Hej. Že je tam vlastne rozporuje možnosť udelenia územného rozhodnutia, alebo máme nejaké dve verzie územného plánu. Čiže možno takto nejako trošku to územie chrániť. Hej, kým vlastne práve nebude nový územný plán a nabehne sa podľa neho. Ja som predtým dávala aj poslanecký návrh na dočasnú stavebnú uzáveru. Hej, čiže toto boli všetko možno také kroky, ktoré som osobne riešila a bola som teraz zastancom toho. Nejde mi tu teraz o to, aby sme nestavali nové domy, byty a tak ďalej. A určite nechcem brániť developerom, aby nestavali, to nie je môj cieľ. Určite uvítam to, aby toto mesto malo nových obyvateľov a tak ďalej. Len naozaj nech sa stavia tak, ako sa má, podľa pravidel, regúl, ktoré treba dodržiavať. V súčasnosti máme prijaté VZN-ko číslo 08 z roku 2020, ktoré však v tom znení, akom je prijaté, nie je vykonateľné. Čiže máme ho v rozpore so zákonom. Je to právna norma, ktorá by mala byť teda v zmysle zákona, aby mohla byť vykonateľná. Čiže my sme pripravili nové VZN, kde sme určili sadzby dane presne v zmysle zákona. Toto VZN bolo prijaté, takže bude predmetom buď ďalšie diskusie, aby sa to stihlo urobiť do konca roka, aby mohla vlastne táto právna norma platiť od 1.1.2022. To VZN, ono bolo prijaté. Hej, ono bolo vyvesené. A my sme dnes rokovali iba o prílohe VZN, ktorá hovorí o tom, že bola dopracovaná na konkrétne územia. Hej. Bola dopracovaná na územie KU Bojnice, KU Dubnica s nejakým teda rozsahom. Toto však nebolo schválené. A ja som sa snažila ako iniciovať možno v rámci volebného obvodu to, že tiež úplne nie som stotožnená s tou cenou tvorbou a respektíve, ktoré územia by mali byť spoplatňované takýmto spôsobom. A v rámci volebného obvodu sme sa vlastne, neprišla vlastne ani na debatu riešiť poplatky. Skôr som videla teda to, že nie je vôľa vôbec riešiť a zaviesť miestny poplatok za rozvoj. Zo štyroch bodov v predaji a prenajme nehnuteľností poslanci neschválili jeden, prenájom nebytových priestorov v dome služieb. V rôznom poslanci stiahli z rokovania bod aktualizácia organizačnej schémy Mestského úradu Bojnice. Chcú počkať na výsledok personálneho auditu, ktorý sa na úrade vykonáva. Zaoberali sa aj protestom prokurátora voči VZN číslo 3 z roku 2014, v ktorom podľa prokurátora bod 8 nie je v súlade so zákonom. Odznela aj informácia o zmene v zložení Komisie kultúry. V interpeláciách požiadala poslankyňa Antónia Kováčová-Píšová, aby rozpočet na rok 2022 zahŕňal aj participatívny rozpočet. Upozornila na potrebu ukľudnenia dopravy na vstupoch do mesta a sídlisku Lúčky a požiadala, aby bolo verejné obstarávanie na externého dodávateľa služieb odpadového hospodárstva. Poslanec Grešner podal poslanecký návrh. Môj poslanecký návrh sa týkal žiadosti, aby mestský úrad spracoval všeobecne záväzné nariadenie, pomocou ktorého by bol poskytovaný príspevok obyvateľom mesta, ktorí sú v súčasnosti majiteľmi nehnuteľnosti, avšak nie sú obyvateľmi mesta ako takými. Jeho účelom je motivovať týchto ľudí, aby si zmenili trvalé bydlisko, aby sa stali obyvateľmi mesta, nakoľko to má dosť významný finančný dosah. Nakoľko mesto v tomto prípade si môže na tieto osoby uplatniť podielové dane, čo v súčasnom období predstavuje zhruba 500 eur ročne na osobu.
Takže len pre ilustráciu, ak by tento úkon vykonalo 100 osôb, ktoré v súčasnosti sú majiteľmi nehnuteľnosti, ale nie sú obyvateľmi mesta, prinesie to ročne do pokladnice mesta 50 000 eur. Po bode interpelácie primátor mesta septembrové rokovanie poslaneckého zboru ukončil. Celý záznam si môžete pozrieť na YouTube-ovom kanáli RTV Prievidza. V úvode septembrového mestského zastupiteľstva schválili poslanci predaj mestských pozemkov trom žiadateľom. V bode nakladanie s majetkom mesta dali poslanci zelenú aj zámeru mesta opäť prenajať prebytočný majetok, nebytový priestor v budove podnikateľského inkubátora. Do konca septembra 2021 mal tento priestor prenajatý majiteľ reštaurácie People. Mesto ukončilo nájomnú zmluvu výpovedou s trojmesačnou výpovednou lehotou, ktorú nájomca prevzal v júni tohto roka. Ďalší nájomca bude vybratý na základe obchodnej verejnej súťaže s minimálnym nájomným 1100 eur mesačne. Termín predkladania súťažných návrhov je od 1. do 18. októbra 2021. Rokovanie pokračovalo návrhom všeobecne záväzného nariadenia o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele, v ktorom je upresnený postup pri poskytovaní príspevku na tvorbu úspor pre deti z Centra pre deti a rodiny. V ďalšom bode vyhodnotili riaditeľky mestských príspevkových organizácií Dom kultúry a Mestská knižnica hospodársku činnosť za prvý pol rok 2021. Prvý pol rok tohto roku bol veľmi nepriaznivý pre všetky kultúrne inštitúcie na Slovensku. A tak to bolo aj s našim domom kultúry v našom meste. Náš zriadovateľ bol veľmi ústretový a veľmi chápavý k tomu, ako sa vyvíjala situácia v tom prvom pol roku. A nemuseli sme u nás v našej organizácii nikoho prepustiť. Mohli sme pripravovať ďalšie projekty, ktoré budú užitočné do budúcna a na ktoré by sme za bežnej prevádzky nemali čas. O chvíľku to možno aj občania uvidia, že čo budeme realizovať. Teším sa na to, keď to budem môcť oznámiť. No a samozrejme, že tým pádom, že sme boli v takom útlme, tak sme ušporili nejaké peniažky, ktoré teda teraz sme mohli upraviť v našom rozpočte na druhý pol rok. Takže zriadovateľovi zostane o pár euro viacej na to, aby mohol nás podporiť potom v projektoch. Mestská knižnica Handlová má v roku 2021 na svoju činnosť schválený bežný transfer vo výške 114 226 eur. K 30. júnu 2021 vyčerpala knižnica 50% z týchto zdrojov, čo je v súlade so schváleným rozpočtom. Za prvý pol rok je mestská knižnica v plusových číslach. Vyhodnotenie hospodárskej činnosti mesta, škôl a školských zariadení za prvý pol rok 2021 a monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Handlová k 30. júnu tohto roka predložil vedúci ekonomického oddelenia. Mesto v súčasnosti vykazuje celkom dobré finančné ukazovatelia a finančné plnenie za obdobie prvého pol roka s tým, že prebytok hospodárenia vychádza v hrubých číslach vo výške 1 700 000. Samozrejme, tento prebytok berieme len ako orientačný s tým, že niektoré položky rozpočtu neboli načerpané úplne alebo vôbec. To znamená, že v druhom pol roku sa nám ešte prejaví čerpanie v týchto položkách. Naopak niektoré položky, ktoré štandardne sa uhrádzajú jednorazovo alebo sú čerpané jednorazovo, tak boli načerpané v plnej výške alebo vo výške do 100%. Poslanci schválili aj 6. zmenu rozpočtu na tento rok. Po zapracovaní nových položiek sa príjmy aj výdavky zvýšili o 93 202 eur. Rozpočet je vyrovnaný vo výške 16 617 170 eur. Pokračovala vedúca spoločného školského úradu s návrhom na pričlenenie obce Nitrianske Právno do spoločného obecného úradu v Handlovej. V spoločnom školskom úrade bolo doteraz 11 obcí, ale Nitrianske Právno, ktoré nebolo súčasťou žiadneho školského úradu, nám poslalo žiadosť o zaradenie, respektíve pričlenenie do nášho spoločného školského úradu. A v podstate pre nás to má veľkú výhodu, hlavne finančnú. Keďže sa nám zvýšil počet žiakov o 536, tak školský úrad už nie je financovaný z mestského rozpočtu, ale bude od 1.1.2022 financovaný len zo štátneho rozpočtu. Rokovanie pokračovalo informatívnou správou hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch vykonaných kontrol zameraných na hospodárenie neziskovej organizácie Asterion a nakladanie s majetkom mesta v rokoch 2019 a 2020. Hlavná kontrolórka
odporúčila Asterionu, aby vo výročnej správe hospodárenia uvádzal porovnanie skutočných výsledkov hospodárenia so schváleným rozpočtom a aby neplánovala v hlavnej činnosti stratu, ktorú matematicky presne vykrie vedľajšou činnosťou. Takéto hospodárenie neziskovej organizácie nemá opodstatnenie, pretože fungovať z prenajmu mestského majetku s vedomou stratou nie je podľa zákona o majetku obci prípustné. Ďalšia kontrola bola zameraná na vyhodnotenie stavu a vývoja dlhu mesta v roku 2021 a preverenie podmienok dodržiavania návratných zdrojov financovania. Hlavná kontrolórka skonštatovala, že úverová zadlženosť mesta Handlová je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Riaditeľ mestského bytového podniku predložil informatívnu správu o činnosti bytovej rady a o prideľovaní bytov v dome s opatrovateľskou službou v druhom štvrť roku 2021. V tomto období prerokovala bytová rada 45 žiadostí občanov mesta a pridelila v doske 6 bytov. V Rôznom odznela informácia o vyhlásení výzvy na zasielanie nominácií pre udeľovanie ocenení v zmysle štatútu mesta Handlová v rámci handlovských katarínskych dní 2021. Na mestský úrad bolo zatiaľ doručených 14 nominácií, z toho jedna na čestného občana mesta a ostatné na cenu mesta. Návrhy môžu obyvatelia mesta posielať ešte do 8. októbra tohto roka. Ďalšia informácia sa týkala zmeny zapisovateľky v Komisii ekonomickej správy majetku mesta a mestských projektov. Máriu Lenkovú v tejto funkcii vystriedala Petra Golhová, referentka verejného obstarávania mestského úradu. Do diskusie sa prihlásil poslanec mestského zastupiteľstva Tomáš Arvaj. Konkrétne som sa ja pýtal na spojenie autobusov medzi Handlovou a Žiarom. Potom som sa pýtal na termálny vrt, čo máme. Ďalej som sa ešte pýtal na v podstate predaj propagačných materiálov v meste, že akým spôsobom bude zabezpečený. A moja posledná otázka bola, že či vlastne mesto nejak plánuje posilniť projektové oddelenie. Odpovede boli odborné, s tým, že ale mňa nejakým spôsobom nepotešilo to, že nevieme posilniť tú dopravu v Žiari, ani to, že nemáme zatiaľ nejakú alternatívu na ten termálny vrch, ktorý je vlastníctvom mesta. Čo ma potešilo je, že vlastne pribudne ten nový človek na projektové oddelenie a v podstate aj, že ten predaj tých suvenírov sa nejakým spôsobom posunie. Čiže tak 50 na 50 som ja osobne spokojný. Poslankyňu Ivetu Jurkovičovú zaujímalo, či sa budú na Morovnianskom sídlisku budovať nové parkovacie miesta. Podľa slov primátorky mesta sú v tejto lokalite vytipované tri plochy, na ktorých mesto plánuje vybudovať parkoviská. V tejto časti mesta by malo pribudnúť ďalších 150 parkovacích miest, ktoré sú súčasťou projektu výstavby obchodného centra. O tom, v akom štádiu je dlho očakávaná realizácia tohto projektu, informovala primátorka mesta aj na zasadnutí. Podľa aktuálnych informácií vlastne už investor smeruje k takým tým posledným veciam, ktoré by mali teda už ukončiť proces vybavovania stavebného povolenia. Naozaj sa nám to chýli ku koncu, pretože vlastne v spolupráci s touto spoločnosťou vlastne sme im chceli pomôcť a teda spoločne sme hľadali miesto, kde by sa mohla vytvoriť tzv. Depónia. To je priestor, kde by sa dočasne uložila zemina, ale teda naozaj čistá zemina, maximálne teda kamene z tejto stavby. Sme už, myslím si, že v takej záverečnej fáze, že sú vytipované tie pozemky, kde by to mohlo byť v poriadku a vlastne v prípade, že si to so spoločnosťou Immobilien Management potvrdíme, tak prakticky by už tomu stavebnému povoleniu nemuselo nič brániť a v tom lepšom prípade nás informovali zástupca tejto spoločnosti, že je vysoko pravdepodobné, že by sa ešte v tomto roku začalo vlastne s odkopávaním svahu a samozrejme následne by prebiehali všetky tie stavebné veci súvisiace s vybudovaním tohto obchodného centra. Takže by som chcela aj obyvateľov ubezpečiť, že tento projekt naozaj nie je mŕtvy. Na tom projekte stále investor aktívne pracuje. Okrem výstavby obchodného centra obyvateľov mesta najviac zaujíma, kedy si budú môcť zaplávať v zrekonštruovanej plavárni. Máme za sebou takéto náročné obdobie na dohadovanie sa, čo teda s týmto projektom a ďalej. My sme sa teda rozhodli pokračovať v tých jednaniach so spoločnosťou BTI a teda bolo vyvolané rokovanie z našej strany. Bolo to začiatko mesiaca september. Po dohode našich strán sa tohto rokovania zúčastnili výlučne naši právni zástupcovia. Debatovali sa teda o tom, či je tu zo strany BTI, zo strany mesta ochota v tomto projekte pokračovať a za akých podmienok. Keďže z tohto stretnutia nebol urobený záver, iba padlo teda
padol prísľub toho, že by sme sa radi vzájomne teda dohodli za serióznych podmienok a jasných pravidiel, výhodných aj pre mesto. Budeme v týchto rokovaniach pokračovať. Samozrejme, že sme už aj iniciovali ďalšie rokovania zo strany vlastne právneho zástupcu spoločnosti BT. Ešte nemáme určený presný termín, ale verím, že to bude skoro. Silvia Grúberová informovala prítomných aj o záujme obchodného reťazca vybudovať v handlovej potravinársku prevádzku v lokalite bývalej Chríbikovej pekárne a zberných surovín a tiež o kontajneroch na šatstvo a použitý olej, ktoré v meste pribudnú. Viac sa dozviete v samostatných príspevkoch našej televízie. Celý záznam zo septembrového zasadnutia handlovského mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť na YouTube kanáli RTV Prievidza.